Sledujte sériu rozhovorov so starostami a starostkami bratislavských mestských častí v spolupráci s Bratislava Turistboard a televíziou Bratislava. O tom, ako sa stať turistom vo vlastnom meste, sa dnes porozprávam so starostom Vajnvor Michalom Vlčekom. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Čo sa oplatí vidieť vo vašej mestskej časti? Tak v našej mestskej časti je to viacej, čo by sa oplatilo pozrieť. Asi na úvod treba spomenúť, že z tých všetkých 17 mestských častí sme jedna z tých, alebo z tých menších, ktoré tým pádom ponúkajú aj iný druh pre návštevníkov, alebo by som povedal pre turistov. No asi prvé by som vypichol pomeň do srdca Vajnor, ktorým je park pod Lipami, zrevitalizovaný park pod Lipami, ktorý naozaj je priestorom pre rodiny s deťmi, návštevníkov, kde si môžu dať dobrú zmrzlinu, dobrú kávu, príjemne sa najesť, ale hlavne aj oddychnúť. No a čo je zaujímavé, tak Vajnory sa môžu pochváliť rozvinutými cyklotrasami, takže môžeme premostiť aj trošku pre rekreantov a športovcov a cyklistov, kde môžu práve možno aj z tohto parku pod Lipami sa vydať na cestu po cyklotrase Jurava, ktorá spája Vajnory, môžu ďalej pokračovať do Rače, do Svätého Jura a postupne sa vrátiť naspäť, už po novom dokonca môžu ísť aj do Ivanky pri Dunaje ďalej. Takže toto je vec, ktorá určite láka ľudí, ktorí radi prídu navštíviť Vajnory. V lete určite patrí za zmienku, ľudia môžu navštíviť Vajnorské jazera, ktoré ponúkajú priestor na osvieženie, opalovanie, rôzne možné atrakcie, ktorými sú vodné bicykle, takže ponúkam aj tento priestor. No a asi by som aj vypichol, keď už sme pri tom športe, tak by som vypichol aj možnosť v zime prísi zahrať hokej pod otvoreným nebom, ktoré sa už láka pozornosť alebo obľúbenosti viac ako 15 rokov, tak určite toto stojí za zmienku. Kedy naposledy bola taká zima, že sa dal hrať hokej napríklad na tých Vajnorských jazerách? To je dobrá otázka. No Vajnorské jazera už taký priestor na hokej neposkytuje, to práve tá ľadová plocha, ktorá takisto je veľmi senzitívna na to, aké je počasie. Bohužiaľ v poslednej dobe sú tie zimy nie až tak tolerantné k tomuto, ale vždy sa nám podarí tú ľadovú plochu spraviť a privítať športovcov a hokejistov a poviem skôr takých rekreačných hokejistov. Poďme trošku aj do histórie a do samotného historického centra Vajnvor. To určite má takisto čo ponúknuť. Určite, hej. Vajnory sú bohaté na tradície, na históriu, na kultúru, kde môžeme určite spomenúť ako na úvod kultúrnu pamiatku kostol, ktorý bol zasvetený Sedembolestnej Pane Márii. Ďalej môžeme spomenúť Vajnorský ľudový dom, ktorý je situovaný na hlavnej Rolníckej ulici a práve návštevníci tohoto Vajnorského ľudového domu môžu si nielen pozrieť a zažiť a nadýchať sa tej bývalej architektúry, ako niekedy vajnorské tradičné ľudové domy boli postavené, ale takisto môžu si pozrieť aj vybavenie, že ako taká sedliacka vajnorská rodina niekedy bývala, čo tam v tom príbytku bolo. No a iste za zmienku stoja aj iné kultúrne pamiatky, ako nedá mi nespomenúť sochu svätého Floriana, ktorý je umiestnený na Rolníckej ulici, no a je patronom všetkých požiarníkov, ale potom sú to kaplnky, či už svätého Urbana, alebo svätého Vendelina, čo turisti si môžu pozrieť. Aký program ponúka vaša mestská časť? Vajnory sú naozaj bohaté a ponúkajú turistom bohatú kultúrnu nádielku, keď to môžeme takto povedať, a asi tá taká najvychytenejšia alebo taká najväčšia kultúrna akcia sú samotné dožinky, ktoré sú oslavou úrody robotníkov vo Vinohrade, takže sa konajú v auguste. Súčasťou dožiniek je organizácia, alebo začína sa to dožinkovým sprievodom, ktorý sa prechádza alebo prechádza ulicami Vajnor. Nechybajú tam cheerleaderky, kultúrne spolky. Ale cheerleaderky to nie je tak celkom, že vajnorská tradícia, predpokladám. Či existovali nejaké, že pred 100 rokmi nejaká vajnorská cheerleaderka, tá vyzerala ako? Nemám o tom vedomosť, že by existovala, ale súčasťou tohoto dožinkového sprievodu sa tie cheerleaderky stali.
ale súčasťou dožinkového sprievodu sú naše spolky, kultúrne spolky, športovci. Samozrejme pridáva sa aj poľnohospodárske družstvo, ktoré do sprievodu zapojí kombajny, traktory. Nechýbajú ani ukážky tých tradičných traktorov, takže naozaj je to veľkolepý sprievod, ktorý potom ďalej pokračuje ulicami Vajnor a premiestňuje sa presne už do spomínaného parku pod Lípami, kde okrem dobrôd a ochutnávok muštu a dobrej cigánskej a všetko, čo k tomu patrí, naozaj ukazujú potom už prebieha kultúrny program, ktorý dáva ukážky, či už vystupujú tie kultúrne spolky, ktoré u nás sú, a je tam dobrá zábava až do večera. Okrem tejto vlakovej lode vajnorskej kultúry by ste ešte aký program odporúčili v priebehu roka? Určite pokračujú hody, ktoré sú smerované, ktoré sú u nás v septembri. No a ku kultúrnym programom by som asi spomenul aj to, že tak ako sme spomenuli, Vajnory sú bohaté na kultúrne pamiatky a tradície, ktorými súčasťou je vajnorský ornament. No a ďalej by som spomenul v rámci tých kultúrnych akcií určite malované Vajnory, keďže vajnorský ornament je dominantou Vajnor, na ktoré sme naozaj ako vajnoráci pyšní. No a práve táto akcia malované Vajnory ponúka návštevníkom a turistom vychádzku alebo cestu po nehnuteľnostiach a domoch, tradičných vajnorských domoch, ktorých súčasťou sú tie presne tieto vajnorské ornamenty a môžu si pozrieť, ako niekedy boli malované. A súčasťou tejto cesty je napríklad kostol 7 bolestnej Panny Márie napríklad a ďalších. Ono zaujímavé, treba tu povedať, že na začiatku, keď sme s touto akciou začali, alebo náš kultúrny spolok, tak boli to 3 alebo 4 zástavky. Dnes tých zástavok je 12 a 13 a postupne sa to rozširuje. Takže naozaj aj vajnoráci sa radi zapájajú do toho konceptu, otvárajú svoje príbytky a chcú sa pochváliť takisto vajnorským ornamentom, ktorý ich skrášľuje, ich príbytky a domy. Tak určite aj vajnorským ornamentom je výnimočná vaša mestská časť, ale má to v sebe oveľa viac aspektov. Tak skúste to povedať svojimi vlastnými slovami. V čom sú Vajnory výnimočné? Vajnory sú výnimočné, že už len zo samotného takého názvu, ktorý si dávame, že Vajnory dedina v meste, je asi zaujímavé to, že sme súčasťou Bratislavy, súčasťou 17 mestských častí, ale naozaj Vajnory ponúkajú taký dedinský ráz, že na jednej strane ste aj v Bratislave, ste v hlavnom meste, a pritom bývate na dedine. A tá dedina naozaj poskytuje obyvateľom všetko, čo k tomu patrí. Od komunity, kde sa ľudia skoro všetci poznajú. A ak sa nepoznajú, aj tak sa pozdravia a sú k sebe srdeční. Ráno vás budí štekajúci pes, alebo kikirikajúci kohút. Sliepky na ceste, dedinský rozhlas, to všetko musí byť. Aj dedinský rozhlas u nás nájdete. Takže toto je asi to výnimočné, že naozaj tie Vajnory v okolí Bratislavy ponúkajú dedinu v meste. A sme na to hrdí a vôbec nám to nevadí, že nás volajú tak trošku dedinčania. Tak ja vám ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Mojím hosťom bol starosta mestskej časti Bratislava Vajnory, Michal Vlček.